Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Nemám rád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Mohli sme dostať väčší dôkaz lásky Krista ku nám. Je za nás ukrižovaný. Má nás rád, aj keď sme ho toľkokrát zapreli, zradili a opustili. A čo všetko, ako ho my nemáme radi. Nemáme radi to a to jedlo, nadávame na počasie, nemáme radi toho a toho človeka. Dostali sme príkaz lásky. Miluj svojho Boha nadovšetko a blížneho ako seba samého. Ako tento príkaz plní? Odpusť nám, Pane, našu nelásku voči Tebe i voči blížnemu. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.